Ako prebieha ordinačné bielenie zubov? Tak na to sa dnes pozriem priamo z pohľadu pacienta. Ahojte, ja som doktorka Jarka, toto je kanál Šťastný zúbok a vitajte na mojej klinike Zubal, kde síce ošetrujem hlavne deti, ale dnes som sem prišla ako pacient, lebo si idem dať vybieliť zuby. Teda postará sa o to môj manžel v jeho časti kliniky Zubal Estetik a príde mi fajn zdokumentovať tento proces pre vás, aby ste skrátka vedeli, ako prebieha ordinačné bielenie. Lebo je to častá otázka. Najrýchlejším spôsobom, ako zmeniť prirodzenú farbu zuba, je dnes skrátka ordinačné bielenie u zubára alebo dentálnej hygieničky, skrátka u profesionála v tomto obore. Pokiaľ uvažujete nad bielením zubov, a to nie len tým ordinačným, je potrebné sa o tom najprv poradiť so svojím zubným lekárom. Preto termínu na bielenie zubov predchádza minimálne jedna konzultácia, kde sa rieši prípadný celkový plán liečby, ako u mňa, nakoľko sa chystám absolvovať väčšiu premenu úsmevu. Ale o tom inokedy. Rieši sa predpokladaný výsledok po bielení, ale hlavne zdravotný stav, kde, v akej pozícii a aké veľké výplne na zuboch už sú, či zuby nie sú ošetrené korunkami alebo inou fixnou prácou, ktorá farbu už nezmení, aby vaše zúbky nevyzerali po bielení ako dalmatín. Jednoducho je potrebné sa uistiť, aby bielenie malo pozitívny vplyv na krásu vášho úsmevu. Ideálne týždeň, maximálne však 2 týždne pred bielením je fajn absolvovať dentálnu hygienu. Keď prídeme na termín bielenia, v čakárni by nám nemali ponúknuť kávičku a ak áno, poprosíme si iba čistú vodu. Samotné bielenie začína krátkou rekapituláciou o tom, čo budeme robiť, spraví sa fotozáznam, vyberieme si, čo chceme sledovať, respektíve počúvať počas sedenia, nakoľko ide o dlhší proces. Ten začne aplikáciou balzámu s vitamínom E na naše pery, aby neboli zbytočne dehydratované po skončení bielenia. Následne sa nasadí retraktor, čo vyzerá desivo, ale nie je to tak. Aspoň si tak vieme spraviť funny fotečku na Instagram. Keď je retraktor na mieste, snažte sa skrátka v rámci možností uvoľniť. Do úst v tomto momente prichádza množstvo vatových balčekov, štvorčekov a tampónov. Tie majú za úlohu udržať okolie zubov v suchu a chrániť okolité štruktúry pred bieliacim gélom. Po takejto hrubej príprave prichádza na rad izolácia zubov. Znie to zase hrozne, ale ide o to, že sa doslova vyrobí bariéra medzi zubami a ďasnami, aby ich bieliaci gel nepoškodil. Je to taký ochranný štít. Robí sa to hmotou, ktorá sa nanesie na povrch ďasien a vytvrdí pomocou polymerizačnej lampy. Nejde však o bielu blombu, aké sa dávajú do zubov, hoci lampa na ich vytvrdnutie je tá istá. Pokiaľ je toto všetko pripravené, dostaneme ochranné okuliare, na zubky sa nanesie bieliaci gel, pristaví sa bieliaca lampa, zapne sa a spustí sa časovač. Teraz prebieha samotné bielenie. Prosím, berte na vedomie, že takéto bielenie používa silný bieliaci gel. Nesnažíme sa ochutnať ho jazykom ani skúšať prstami, čo to vlastne máme na zuboch. Áno, viem, sedenie je relatívne dlhé a nudné. V 15-minútových časových intervaloch sa vymienia bieliaci gel, kedy sa dá nabok lampa, odsaje sa gel a nanesie sa jeho nová vrstva. Samotné bielenie tak prebieha zhruba hodinu podľa stavu a toho, o aký výsledok máme záujem. Počas bielenia sa môže prejaviť citlivosť zubov, obvykle nejde o nič hrozné. Keby sme však cítili veľmi silné pálenie, zvlášť na ďasnách, je potrebné o tom dať samozrejme vedieť. Po skončení samotného bielenia sa odsaje zo zubov bieliaci gel, odstránia sa všetky ochranné bariéry, aj retraktor a poriadne si povyplachujeme pusu. A stále nekončíme. Následne nám na zúbky príde ďalší gel, ktorý má za úlohu v podstate ukľudniť zúbky po bielení. Po pár minútach znovu povyplachujeme pusu a je to! Dostaneme adekvátnu zubnú pastu, ktorou si budeme po bielení doma umývať zúbky, aby bol efekt bielenia čo najdlhší a aby sme nemali zbytočne citlivé zúbky. Po samotnom bielení je potrebné vyhýbať sa jedlom a nápojom, ktoré silne zafarbujú zúbky. Teda menovite s Bohom moja obľúbená kávička
Pauzičku si dáme takisto od čiernych čajov, červených džúsov, červeného vína a podobne. Čím dlhšie vydržíme s takouto dietou, tým dlhšie nám bielenie vydrží. Netreba sa ale zbytočne obmedzovať. Ako zubárka však neodporúčam chodiť často na ordinačné bielenie. Ideálne je nechať si po ordinačnom bielení zhotoviť nosiče a svoju novú farbu zúbkov pravidelne udržiavať. A ešte dodám jednu vec. Akokoľvek biele zúbky nebudú nikdy tak krásne ako tie zdravé. Čaute!